Ježiš, tam čo som taký spomalený. Ale čo je to? Čo ti ty? Nie! Samo! Vyraž hrač. Pekne. Ty vieš, nevieš ako musí? Ako Apex. Čo? Tak to musí tam trieskať do toho stupu. Poďte cez dom. A Erik, poď so mnou smokovať schody. Prbiam. Smokujem. Dobijajú vám to? Smoko to tu divno. Čo pozeraš, Rado? Neviem, kde som. Aj pekne, pozeraj Kon. Na platforme si. Valko, daj malo. Pozeraj Kon, Rado. Čo robíš? Ja neviem. Ja neviem, ja som myslel, že sa si blokujem. Je pred B. Myslíme to. Môžem sa vás pýtať, prečo som dupol, keď som volkoval cez vec, na ktorú sa... Ó, pekná hlavy, Valkovič, super. Pekne dal hlavy, ale... také vzrušujúce, také, že... To čo je za zvuk, je... Čo je za k***ný vydať niekedy? Idem po... Normálne som sa zľakol. Maďari musia proste 5 golovým rozdielom prehrávať. Maďari, Rakúšania, Kazaši. Koľko som povedal, jak Louis. Pekná informácia z toho longu. Ja nerozumiem toho typka na banáne, on tam je sám a to pušuje dopredu. To čo je za negramota CS-kového zas? Dnes mi Erik. No dobra. Možno povedať. Tam. To Adam, nie je toto, že ma zabije takto. S flaškou normálne. A toto sa mi nestalo ešte. Ešte granát, keď ti hodí takto a... City, I think. Try plan. City mám. Shots, bro. Thanks. Už som vedel, že skapem, lebo už som vedel, že skapem. Nice, Remblast. Ľudia, ja by som napríklad... Ja akože keby, že som sám, že úplne, že toto, neviem, jak vy ste na tom, ale ja by som takúto zvláštnu transku asi bral v 15-tich niekedy. Také by tak dobre vyzerala, mal by som piči, že má hrubší hlas. Jej, počkaj, ale ona by bola Pelko. No a čo? Strašno mu jebol. Strašno som mu jebol. Let's go, go first. Oh my god. One more pit, one more pit. Pit. Planting, for bomb. Connector and plant. Ready.
Nice. Wow! What the fuck? Tak nie nada. Insane, man! Čo ti jebe? Thanks. Strašné. Rado, Laco ešte hráva CS2? Neviem, sekundičku. Siastok, Lacikam, siastok. Počúvaj, ty ešte hráš šutičku? Hráš? Hej? Koľko hrá do týždňa? 2, 3. Dobre, po obede da kedy, či večer? Večer. Dobre, dobre. Sia. 2-3 krát do týždňa, niekedy večer, okolo 9 až 10 si to zapne, Lacko. Tak to teraz som povedal. No. Bude ťa, to mi prosím. Moro. Kde idú, Erik? Kon. Vieš pozrať? Ja. Okno. Pod oknom, no. Skákal do kina, typek. Tu, on na catwalk coming. Všetci sú tam, nie? Tu yeah. Connect. Kon. Vedľa tady pôjde. One more. One is still low HP. Ide ma stáda malo. One is... Čo? Zajep. Erika, najlepšie. Hej, no keby dostal auta, nejaké nervy by mal. Aha. Ja jebne. Close rap, orange. Čo si hovoril? Nie, nič. Ale si dačo povedal, nie? Nie. Ale hovno. Ja tu sám autista sebe hovorím si. To už by som bol nejaký fas. Ale musíš rýchlo pozrieť, rýchlo pofoť, urob si očo. Rado, keby ťa stretnem, tak ťa pozvem na juice, len by si musel zaplatiť. Jaj, zlatý si, no jasné. Aj tebe by som zaplatil. Kameru mám defaultne nastavenú inak. Ale napríklad som rozmýšľal, viete čo? Len ja neviem, kde sa to proste nastavuje, aby som videl to autičko menšie trošku. Že by som mal väčší rozhľad do strán. Toto by ma zaujímalo, že kde sa to fakt nastavuje. Ale podľa mňa to bude v tom dištanci. Video mám tiež defaultne, len povedz, že čo potrebuješ konkrétne z toho, lebo tu je veľa tých nastavení. Ja mám všetko prakticky defaultne, len toto je asi tá kamera, ktorú ty hľadaš, ak chceš vidieť. A čo sa týka gameplayu... Nie, počkaj, čo sa týka controls, tak mám len nastavený jump na bodke a boost na čiarke. To je všetko, všetko. Jeden trojka, idem z banánu. Flashem ruiny. Ešte jeden. Na blízko. A trojka. Môže byť aj dark. Má 10 hodná bod. Máš granát. Hečkujem to. Nie, si ma blokol, ne? Nie. Boha. Tak to sorry do piči.